detí na Slovensku stúpa. Odborníci sa zhodujú v tom, že za väčšinu predčasne ukončených tehotenstiev môže umelé oplodnenie. Na druhej strane však dodávajú, že s plodnosťou populácie to ide dolu vodou. Stále viac neplodných žien a stále viac neplodných mužov. Odborníci sa zhodujú v tom, že bude ešte horšie. Dieťa už nebude zázrakom prírody, ale zázrakom medicíny. Predpokladáme, že za nejakých 10 rokov už pomaly nebude možné sa normálne rozmnožovať. To, že technika a personál sú na jednotkách intenzívnej starostlivosti preťažení, majú podľa prednostky novorodeneckej kliniky na svedomí práve umelé oplodnenia. Tvrdí, že preventívny vyšší počet embryí v maternici má za následok nedonosené deti. Ich počet by sa preto mal obmedziť na jedno. Kliniky asistovanej reprodukcie tvrdia, že tým sa problém nevyrieši. Aj tehotenstvo s jedným dieťaťom, s jedným plodom je rizikové u týchto žien. Môžu sa tie deti narodiť predčasne. Ale zase na druhej strane vidíme, že tie deti prospievajú. Na Slovensku sa umelo oplodní 2200 žien ročne. V rámci Európy sme na chvoste. Reálne sa však zo skúmavky narodí ani nie 800 detí. Dopyt po takýchto zákrokoch stále stúpa. V poslednom čase sme viac menej skutočne zdesení v centrách zo stúpajúceho počtu neplodnosti žien z hormonálnych porúch. Kliniky tvrdia, že ak sa hovorí A, teda treba znížiť počet embryí v maternici, s čím často nesúhlasia samotné páry, treba povedať aj B. Prenášate jedno embryo, ale dáme vám 4 cykly. To znamená, že ráta sa tam s tým, že tá úspešnosť je nižšia a vyjde sa tomu pacientovi ústretiť s tým, že proste dostane vyššie náhrady. Dominika Lukáčová, televízia Marky.